Príjemne naladení, pokračujeme ďalej. Aj keď je škola ešte ďaleko, načrtneme aj túto tému. Pre rodičov a ich deti, ktoré idú od septembra po prvýkrát do školy, nastane veľká zmena. Obdobie hier a bezstarostného detstva vystriedajú školské povinnosti. Avšak na túto skutočnosť sa dá pripraviť aj v predstihu. Ukážeme vám, ako na to. Začala sa druhá polovica prázdnin, čo znamená, že sa ďalší školský rok nezadržateľne blíži, z čoho majú pochopiteľne najväčšiu radosť práve deti, ktoré do školských hlavíc zasadnú po prvýkrát. Bude to veľká zmena tak nie len pre ne, ale aj pre samotných rodičov. Úlohou rodiča nie je robiť veci za dieťa, ale sprevádzať ho a byť mu nejako nápomocný a učiť ho takej samostatnosti, aby zvládol, či už pobaliť si škôlskú tašku, pripraviť si svoje pomôcky, písať domáce úlohy, ale rodič musí byť samozrejme v tomto procese prítomný. Naučiť sa určitému režimu bude isto ťažšie pre deti, ktoré sú hyperaktívne. Rodičia by pomaličky mali tento posledný mesiac sa snažiť s dieťaťom troška trénovať, učiť ho takej pozornosti, vlastne aby vydržalo pri nejakej činnosti, aby to bolo aspoň 15-20 minút formou hry, aby sa vlastne na tú školu pripravil, aby si vlastne zvykol, že bude musieť určitý čas vydržať, byť pokojné, sústredené, počúvať pani učiteľku. Najmä v prvých týždňoch je dôležité, aby si aj rodič prispôsobil čas tak, aby dieťa nenechával v škole viac ako 8 hodín. Aby neprichádzal aj do školskej družiny veľmi neskoro, alebo aby mu deň naplnil povinnosťami školskými, potom nejakými krúžkami a vlastne dieťa prichádza unavené a vlastne je aj nespokojné, potom sa nedokáže sústrediť, nevie večer zaspať. Takže aj tú aktivitu by mal rodič dieťaťu pripraviť tak, aby vlastne zvládol všetky tieto nároky, ktoré škola pripravuje. Podstatné je, aby sa dieťa učilo režimu už počas prázdnin. K plánovaniu si režimu práce, oddychu a vlastne spánku. Dieťa by malo spať, ktoré ide do prvého ročníka minimálne tých 8 až 10 hodín a vlastne aj ráno ho zobudiť, aby vlastne ten šok, keď pôjde do školy, nebol pre neho veľký. Dieťa sa približne do mesiaca zadaptuje v školskom prostredí. Pani učiteľka si všíma deti, ktoré majú s adaptáciou nejaký problém. A vlastne vtedy je to obdobie, kedy by sa mala porozprávať s rodičom po mesiaci dvoch. Ak dieťa má nejaké výraznejšie ťažkosti, bolo by výborné ho poslať vlastne porozprávať sa s odborníkom, že či zvláda tú školu a či naozaj tie nároky sú pre neho zvládnutelné, alebo je tá škola nad jeho schopnosti. A tu je tip pre rodičov, ktorých deti sú na nich silno citovo naviazané. Keď rodič to má zvládnuté v sebe a bude on ten silný a bude dieťa motivovať a pozbudzovať a bude ho upozorňovať na to, čo pozitívneho v škole čaká, tak to bude pre ňoho vlastne takým tým hnacím motorom, že do tej školy sa bude tešiť. A každého teší, keď ho pochvália, takže za každý jeden malý úspech treba ho pochváliť a to bude tou cestou k tomu, aby vlastne si dieťa na školu zvyklo a páčilo sa mu tam. Rodičia sa tak budú musieť obrniť veľkou dávkou trpezlivosti, čoho výsledkom budú napokon spokojné a šťastné deti. A to je to najdôležitejšie. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.